V videu sa nachádzajú nechutné scénky a vulgarizmy, a preto ak máte menej než 10 rokov, tak nežalujte mame! Ok, takže čaute a vítajte pri dnešnom Let's Play, som tu spoločne s... So mnou. Čiže s Alou. Ideme si zahrať Skywars. A dúfam, že sa nám to bude páčiť. Aj my. Dúfam, že sa nám to bude páčiť. Hej, takže môžeme skočiť 3, 4... Wii... No, si so mňou? Ja neviem. Napísala som... Hej, si tam. Si tam. I tak skáčam. Taká vagínka, čo skáča, hľadaj. A si vedľa, vedľa, vedľa. Yes, yes, yes. Takže si vedľa mňa. Áno, tam musí. Takže keď budem mať nie jedna z nás perlu, tak sa spolu... Teda ku sebe. Prosím? Vyhrala som. Hej? Vidíš, že to už teraz ide skôr od začiatku, teda myslím. Hej, lebo ja som mala minus neviem koľko a keď som prišla sem, tak som mala 0, vyhrala som a potom som prehrala, takže mám plus 9. Fajne. Tak, idem sa pozrieť dole, čo tam je. Ok, ja perlu nemám. Yes, ja nemám tiež perlu. Čiže toto si dáme dole. No, berte si hlavne tie diamantové veci, čo sa vám akože dosť zíde, si myslím. Nemám ani meč. Aha, ani ja. Shit. A ani luk. To... ja nemám luk a mám 10 čipov. A ja. No beď. Stačí, keď sa ku mne dostaneš. A mám drevený meč, tak ale akože chápeš to. Je asi žiadny. Počkej, ako som pozerala. Tam? Hej, tam, no. Ba, mám mám tento kamenný. Mohla by si no, to nie zle. Ale všetci vieme, ako to asi dopadne, nie? Hej, ja by som počkala, pokým sa trošičku vyvraždia, až potom by som bola niekde. Á, no, práve, že tak. Potom to bude napätie, chápeš všetko. Jak ako ty chceš. A dosť laguje tento takže server, si myslím. Takže shift. Hlavne držiť, hlavne držiť, hlavne si pohyť. Mhm. Okej. Okay. Čo sa tyčo sa do mňa strelilo? Ja som VIP, tak choď do prdele! Nebudem nadávať na videách. Do prdele, vážne? Nie, čo za piču sa, sorry. Kamo, toto tak laguje. Mne to laguje riadne, keď si niečo chcem zobrať. Neva. Okay, asi nebudem kopať pod seba. Ok, pomstí ma. Zabila ma nejaká Ami, alebo... ako sa voláš? Počkaj. Ami, stredy mír, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hej, určite. Čo? Určite ju kvôli tebe zabijem. Nie, tak ja si budem za to zahnúť. Ona proste vždy zomre na začiatku. No, sorry, ale ja som chcela ísť k tebe, takže... Stoicky je to tvoja vina. Prosím. Mala si dávať pozor, či po mne nejaký psychopat nestrieľa. Psychopat. Psychopat. Aaaa! Aaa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 
Myslíš? Čo? Psychopatická Ami. Áno. Moje sestry, kamarátka je Ami. A je najtežko psychopatická. Kráva, ona pozera moje videá. Teším. Aj mňa, Lauri. No nepamätáš? Na ten varme rajs, no? No hej. Ježiš. Ale vážne. Bolo to psychopatické Ami. Ami. Ami SVK. Amálka. Dobrý, co to za... Keď už deti majú meno... Ne, to vybuchte, to vybuchte, to vybuchte! Mne to skoro vybuchlo pod Riťou, tak čo?
Brám, ty pič. Brám. Psychopatická. Brám mi tie hvíc. Zhodila som ju. A idem do stredu. A už som v strede. To je nechutné. A ja som v strede. A tak je to nechutné. To som rada. A... Horím! Horím! To vám je. Horhým. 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 To je ako, keď, ako niekoho meno. Horhým. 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 Ne! A ja som Horhým. Asi ty? Spadla, chlapič. Čo? Tak, horhým. Povedala som ti, že mi je to ľúto, ale nechcem klamať. Ďala to tá horhýma spadla. Ty horhýš? OK. Takže ja sa tu zaterasím, aj keď si vieme, že to nepomôže. Preto... Mám čo? Mám čo? Hovno. Vyhrala som! Vyhral. Prosím. Aréne, baj. Neviem, čo tam bolo ďalej, ale to sa mi ľúbi. Moment, idem si popitie. Hneď som späť. No podiel. OK, takže som späť a mala by som mať facecam, ale nie som si istá, takže dúfam, že ho mám, a ak nie, tak sorry. Mala som ho zapnutý aj predtým, ale nenahrávala mi webka. Čo prosím? Dobre, tak 3, 4, ui. Rybička. Si... či nie si tam? Si tam! Dobre, tak skáčem. To čo je? To som ešte nebola. To ja som tu bola, keď sme spolu prvýkrát začali volať. Mluk. Skáčem. Počkaj, ty tu s nami potom nie si skáčeš. Počkaj, ako skáčeš? Už si dole, nie? Nie. Ja som v takej arene s hubami. Akými hubami? No, o tom som hovorila, že tu som ešte tu nebola. Takže asi nie sme v jednom. Mhm, tak nie sme. No, okay. Nevadí. No, čo tu také máme zaujímavé? Som ešte vážený doma, jediný kráľ. Nikdy už nespievaj. Prosím. Ďakujem. Vdyť kráľovnou sem ja! Áno, ten pojstav, no nie, že by bol horší, ale je zlý, vážne zlý. Nie, nie, robí si s teba prdel, spievaš ako královno sem ja. Sprosta. Plávam v láve, ktorá ma nezabíja, wow. Tak už hej. Ne, ne, mne to laguje, mne to. Zachránila som sa. Čo? Čo? Vút. Što bolo što? Okay. Ideme sadiť. Si tu spravím bunker. A ja tu mám farmu. Zdravíme pani Kajnšmentke. Čože? Ja neviem. Sít. Ups. Som nepoješila veľmi dobre. Chuj. Musím ísť dole a dobiť si životy, preto absolútne už nemám skoro životy. Tak, čo by sme vyhodili? No. Vyhodíme také nepodstatné veci, čo si myslím pre mňa, čo sú teda nepodstatné. Dáme si sem toto. Hlavné jedlo. Tak.
toto si myslím, a toto mi nebude treba zatiaľ, takže som spokojná s vecami. Aj keď tých šipov by tu mohli dať trochu viac. No, to teda áno. Tak. Teraz bude robil ty debil. No. Vdyť královnou sem ja. To sa mi ľúbi teda. A je to úžasný. Už som ho trafila asi, počkaj, 4 krát som ho trafila. Lukom! Bam! Sráč, jeden hnusný. Lukom. Ja, to bola podprsenka. Takže... Lukom mám ešte šipov. Už iba 5. A ja 6. Uch, bože, chlapče, ty si ma tak... Ja som do neho raz netrafila, prosím a... Som dosrala trošičku. Dobre, takže idem si natiažiť drievko. A tebe to ako ide, Alenka? Zabila som ho. Zabila som ho. Ča. A koho si zabila? Neviem, taká debilka, ale zabila som ho. Srad jeden hnusný. Ježiši. Čo, zabil ťa on teraz? Nie, ale chce ísť ku mne. I nechcela by som... Nebudem nadávať na videách. Ale chod do rýchle, to pojďte. A to vlastne, mne to môže byť jedno. A myslím si, že je to väčšia sranda, keď niekto nadáva, než keď je niekto slušný ako nemenovaný spolužiak z našej triedy. No, do prdele, ma zabili. Aký spolužiak? Nebudem menovať. No, iba plus 20, nevadí. Prosím, ty trtko. Ty hráš, že? Ja som ho zhodila! Ne, ešte vo vode. Teraz už ja dúfam, není vo vode. Ja mám počkať. Ja neviem, ako ty chceš. Takže nie. Ale dúfam, že som ho zhodila. Ale asi nie, keďže neukazuješ, že zomrel. Mám taký silný pocit, že sme tu už len my dvaja, takže... by bolo super, kebyže vyhrám. To by sa mi ľúbilo. To by sa ľúbilo hlavne mne. Hlavne no. Mne. Hlavne mne. No. Nemám diamantový meč, mám len železný, takže... A ešte asi tak 3 šípy, takže... Úžas. Ešte by sa mi ľúbilo. Keby sa som ešte... No, keby to už konečne začalo, tak to začína. To tieto bugnuté dreva, ježiš. Bugnuté. No, neni normálna. A on prežil! Bugnuté. Trtúľ. Trtúľ. Nie. Trtúľ. To sladný je preto. Ty nie si normálna. Trtúľ je normálny hlavne. Ježiš, zhodím ho. Hlavne normálna. Že nespadol. My sme tu poslední dvaja. Ty hovno. Kto? Nespadol. Ty hovado jednoho hnusné. Pár kamošov mi hovorilo, že je o ničom, keď robím... Ty hovado... ...videa bez facecamu. Sráč jeden hnusný. Zabil ťa? Debil. No to mi je ľúto, bo... To je psa! Ja na videách nadávať nemôžem.
Hopes. XB. Dobre, minus 19, no to nejak zvládnem. Minus 19. Či plus 19, tak. No neviem, koľko mám. No kde si ja ešte plus hráš? 12. Ešte hráš? Áno. Ba, tak keď tu na ňo namierim, tak sa rýchlo beží. A ide do riti. On dobrý chuj. Čo? Že je dobrý chuj. My okay. Si to tu oterasujem ako taká rich bitch. Čo je, som si po niečo sladké, ale tak na to rozmýšľam, asi už nič nemám. Ba, nejakú divnú čokoládu z jarmoku. Ne, jeden šíp a som v ríti. Tak ale to je smutné, to ma tak hrozne mrzí. Mrzí? Mrzí? Mrzí za to, že on jebol dole. Ale vyhrala som! Áno, ja. Ne pojdi sa to. Stačí. Kde si? Kde si moja? Ňu. To som. Sa ti ľúbim. Ok, takže toto by bol dnešný videa. Všetko, dúfam, že sa vám video páčilo. A dúfam, že sa vám... Čo? Že sa vám budú videa s Alou páčiť. Pozdrav. Ako? Nič. Dobre, tak sa majte krásne, vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute, majte sa a maha! Pozdrav ešte, rýchlo. Maha. Hej. Maha! Like.